Čiže v minulej epizóde sme odpalili most, podmanili si hasičskú stanicu a... No to asi všetko hádam. Dobre, hodili by som ešte nejaké lekárničky predtým ako pôjdem, pokiaľ sa dajú ešte zobrať. Hra, neviem ako dokáže spraviť v slove kalašníkov a lekárničky takú chybu. Čiže čo tu máme? Elektrárna, průmyslová zóna, veľké kino. Čiže vo veľkom kine sme dostali na piču, tak skúsime elektráraň, ktorá mi príde celkom dosť ťažká, ale tak prečo nie. Ja čo sa týka progresu som zistil, že som v štvrtke hry a táto hra má 8 hodín. Mne príde ako keby Chris bol nejaký zasratý oné Scorpion z Mortal Kombatu, keď furt povie, kde to vrhýra. Tak trochu som vedel, že tam bude asi no-go. Dobre, ten kokot je na streche, ten sa dole asi nedostane a... Ja som sa zdakol, že sú tu až moc odolné kurvy. Takže som chcel otočiť tým skurveným gulometom o 180 stupňov. Keď budem klamať, ale celkom asi ako sa mi teraz tie ruka asi od zimy, alebo čo, ale asi rem ako. Daček. Ja aj tak nie, skôr že kalašník je východisko, lenže dajme tomu, že kalašník má tak trošku menej nábojov, ako by som sa... Aaaaaaa! Nepovídej. Sorry, že som taký tichý, ale... Až moc sa sústredím na hru, čo nie je úplne dobré. Keďže toto má byť oficiálny let's play. Guten Morgen, aj keď som vlastne jaksi skurvený Američan, tak by som asi nemal rozprávať nutne po nemecky. Ste celkom dosť otravný, viete to? A viem, čo mi tá hudba pripomína... Keď som v minulej epizóde hovoril, že táto hra je od tvorcov Hitmana 2, Silent Assassin. Tak podobná hudba, alebo možno taká istá bola... v tom práve Hitmanovi 2 Silent Assassin. Keď vás išiel niekto čo skoro odhaliť. Uganda, kam nie si čierny, mňa nie je. Dobre, koniec skurvených sračík.
OK, sme traja zo štyroch, čo nie je až tak zlé. Čo mi povieš? Ain't no way you gonna blow that power plant. Look, taking out the power lines in the back, I'll do the trick. A čiže porušenie elektrického vedenia obravíš. Čo mi ale pripomína, že... Tuto niekde by mal byť skurvený kanál. We're rolling! Let's move! You're the boss! Lead on! OK, poďme rovno a tu by mal byť niekde kanálový poklop. Á, teda. Nádhera. A potrebujeme zničiť transformátor. Čo by malo ísť? Ťažko, keďže nie som skurvený hitman, respektíve Agent 407, ktorý by len tak hodil po nich kľúč a zabil ich. Neviem, možno... Ako je to varovanie, je celkom dosť na piču. A tu máš darčo. Potrebujeme nejakého obetného barančeka, ktorý... Potrebujeme nejakého obetného barančeka, ktorý je živý a nebojí sa ísť dopredu. Ja sa asi fakt poserám. Má do piče. Ja som sa zlako, že som tomu kokotovi dal poslednú lekárničku. Áno, just brief, to úplne pomáha, keď niekto... ...sotva ide po svojich. Keď mu povieš just brief. To dá úplne dokopy, ale zobrali sme nejak 3 granáty, čo je... že ja sa na to nevyserám. Ja, to je náš. Ako nehovorím, že NPC-čka sú úplne zbytočné, ale... Tie NPC-čka sú úplne úžasné, oni zabili tých kokotov pri tom skurvenom gulomete. Čiže tuto... Mal by som umiestniť C4, lebo inak mi vôbec nič nenapadá, kam by som to umiestnil. A do piče. Hop, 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 hop. Pohoda. Nádhera. Čiže OK, transformátor máme hotový. A potom ideme k... Počkaj, kam ide? K elektrárni. Môže byť. Ani hovno. Moment. Poprosím healing, poprosím darček a naserte si kokotu z vlasku. Nerad to hovorím, ale si sovieti všimli tak trochu, že sme im odpalili transformátor. Ja iba hádam, nie som si tým úplne 100% istý. Ale asi mám pravdu. Nechcem klamať, ale asi si načinie. OK, koniec račiek. Čiže potrebujem sa dostať k tomuto kanálu, ktorý som...
otvorila, ale dám si tu preistotu rýchlo uložiť, lebo prečo nie. Keby náhodou sračky padli do ventilátoru. OK, dneska si verím, že mám zapnuté nahrávanie zvuku. A pokiaľ nemám, tak som v piči z dôvodu, že by som musel dať rýchle načítanie, ktoré by bolo potom, ako som rozjebal ten transformátor, čo je celkom dosť veľký progres. Do prdele! Ona ide po nás skurvená helikoptéra. Neviem kam na to viebe, pokiaľ by som chcel zmeniť lokáciu. Ako ja bolo by ma zjednoduchý, keby som si zvolil, že chcem ísť iným rebríkom, že? Ak nebudem klamať, pokiaľ by som povedal, že by sa mi hodilo teraz celkom RPGčko. Robím tomu tej helikoptere niečo, alebo absolútne kurva nie. Ako skôr by som stavil na to, že absolútne nie. Druhá strana. Nerad to hovorím, ale moje lekárničky budú asi budú asi čo chvíľa v piči, ja mám pocit, že moje lekárničky sú v piči. Hovorím si. Nedávajte lekárničky úplne všetkým, pravdepodobne o ne prídeš a nebudeš mať žiadne. Nie, tie lekárničky mi ešte vystačia. Určite do piče. Som v piči, som v piči, som v piči. Kanalizácia, kanalizácia. Ale môžem ísť do kanalizácie a tam si zobrať goodies, že? To bol masaker. Ne. Počkaj, keď si toto môžem zmeniť... Tak mi nehovorte, že kurva nemôžem si vymeniť aj... Že si nemôžem zobrať aj lekár... Môžem. Great. The grid is out. They're in the dark now. OK, sú v temnote. To je tá dobrá správa a teraz nemôžeme sa späť do elektrárne a tam to proste odpáliť. OK, čiže jediná naša úloha je vyvesiť vlajku nad elektrárňou. Take out the power station on the Manhattan side of the water. Žiadny dobrovoľníci? Jasno, že nie. Ain't no way you gonna blow that power plant. Join us, follow me. Follow me. A mňa by zaujímalo, že kam mám ísť, pokiaľ sa chcem dostať k tomuto rýchlo uloženiu, následne k elektrárne, kde vyvesím vlajku, aby som mohol urobiť progres. Ja mám také menšie podozrenie, že vlastne
Áno, budú tam zase tí skurvisi, niektorých som zabil. Popováš sa na zrazuť. Ako ja viem, že vyjdu z toho skurveného obroneného transportéru, ale... ako ruku na srdce... nechcel sa mi tam čo... to má poser. Ani piču. Dobre, mám pocit, že je to tu ako v jednej misii na začiatku s tými skurvenými, jak sa to volá, odstreľovačmi. Že OK, meníme lokáciu. Dobre, lekárničky sú plné. A hej, berem si radšej kalašníkov z dôvodu... nazval by som to pre istotu. Yo, the Reds are sitting pretty by the power station. Bring down the bridges. We need to choke off reinforcements and equipment being transported from warehouses out to the surrounding areas. Some elite. Move out. Let's go. Get over here. Okay, čiže priemyslová zóna. Čo máme robiť v priemyslovej zóne? Vyvez z vlajku na sklad, to bude posledné, znič západný most, znič východný most, osloboď väzňov. Mám pocit, že toto bude asi jedna z najťažších skurvených vecí. Ja som sa zlakol, že moja my vieme plávať! Táto postava proste vie niečo, čo nedokázali postaví v GTA Vice City 3. Pokiaľ si ma všimnú, tak ma rozstrelajú ako si to. To som úplne nechcel, ale... každý podľa svojho gusta. Skúsil som to, OK? Myslel som, že keď vyskočím na vlak, tak môžem jazdiť s vlakom, ako napríklad v GTAčku, ale... takto. Tuto vieme plávať na rozdiel od GTA 3 a Vice City-čka, ale nevieme skákať na vlak. Ako sa mi zdá, že vlastne v GTA 3 vlak ani nebol. Čiže počkáť, nie bol tá nazemka, alebo čo to bolo? Dačo. Ja som si na začiatku nezvolil žiadnych oné rebelov k sebe. Do piče. Ako nehovorím, že sa to nedá prejsť bez nich, ale... u mňa je pravdepodobne žiadostivé to, aby som kurva bral so sebou nejakých rebelov, lebo dopíše skurvené, ja sa na to vyserem. Úplne podľa plánu. Toto všetko, čo robím, je proste môj plán, ktorý by nemal mať žiadne trhlie, OK? Jak ten jeden chudák tam ostal presne stať na tom granáte. Až mi ho celkom lúto.
Kámo, strieľam ti do hlavy, čo keby si napríklad zomral. Aj ty. Ďakujem. Čiže bolia ma kríže, ale to nie je podstatné. Jebem na to, ja utekám. Ja idem do piče. Ja počujem zase ten skurvený vrtuľník, ktorý asi nebude úplne homey. Počka, druhá strana. Inak hej, pokiaľ pôjde aktuálne vlak, tak som... Piče! Dobre, tak zatiaľ počkáme, kým prejde vlak, ja sa neponáhľam. Hlavne sa nepokúšať zase na ten vlak naskočiť, lebo mi to dá instakill. Ale tomuto NPC-čku skrátka nie je z dôvodu, lebo je nesmrteľný. Budeme ho volať Fero dneska. Prečo mám menšie podozrenie, že vlastne... ja ten most mám zničiť od spodku ako jeden most, ktorý som zničil... v minulej epizóde. Ako hej, keby mi tam nenapísali umiestniť C4, tak by som si to ani nevšimol. Čago Bello! Tak hej, páči sa mi... to, že som odjebal celý skurvený most C4, ostatní to majú asi úplne v piči. Oni to nerieši, ja doslova hodím granát do prostred chodníku, nikto to nerieši. Ale to, že som ma nazývajú nejakým skurveným rebelským fantómom, tak to nikto nesere. A tak hej, čo narobím? Okrem toho, že by som si to veľce rád uložil z dôvodu, lebo som ten chcel robiť od začiatku. OK, čiže dostanem sa k väzňom. Tam si dám save a dúfam, že sa nič neskokotí. O pár sekúnd neskôr. A do piče. Moment. To si mi odpal toto auto, lebo... okej, okay, tak ho môžete odpáliť, lebo ku podivu mi to nedalo žiaden damage, respektíve... no hej, nedalo mi to žiaden damage, čo je úctihodné, ale... hej, niekedy fakt prekvapujem sám sebou. My sa môžeme šplhať po rebríku! Táto hra je revolučná proste. Na to, že je z roku 2003 alebo koľko. Chvíľka, ani tak nie lóru, ale... chvíľka zvedavosti. A hej, tá hra vyšla v roku 2003, to už som mal 4 roky, ja nemal som počítač, ale to je absolútne nepodstatné, okej. Okay? Podstatnejšie je, chcem sa dostať k rebríku... aby som tam mal quicksave, oslobodím nejakých väzňov a následne... do piče! Prečo vždy, keď chcem strieľať, tak mám v ruke iba skurvený hasák? Ja sa fakt cítim niekedy fakt clueless. Počkaj, nemôžem ich kropiť proste z tejto veže. Ko...
koho by som mal kropiť z tej veže. Ako hej, som rád, že tu počkali ako poslušné psy. Ja by som si skoro nevšimol ten kanál, ku ktorému som pôvodne išiel. A umiestniť C4, moje veľdy sú obľúbené, lenže kde to kur... A. EPIAJ, kokoti. Daj skočiť. Bezpečnosť predo všetkým. Generátor zničený. To je moje potešenie a... OK, a teraz väzni, ktorých pokúsime dostať von z väzenia. OK, paláme. Do pič! Ešte raz! Naskoro prejde ten skurvený transport a ja sa poserem. Čo mám vlastne robiť s tými väzňami? Znižiť západný most, to máme, vyviezť vlajku na sklad, to nemáme. Osvoboď viezne, to jak si máme, ale asi ich pravdepodobne máme dostať sem. Nice. Rýchle uloženie z dôvodu, keby sa náhodou niečo posralo. OK, väzni zachránený, to máme, sklad, k tomu sa nejak dostaneme. Čočka vlastne bolo by vhodnejšie sa dostať k tomu východnému mostu, ktorý chceme odpáliť, následne sa dostaneme na sklad, tam vyvesíme vlajku a ďalšia lokácia je naša. Jej, ale predtým, než urobím nejakú kokotinu, na čo som takzvaný expert, tak by som mohol... No, zabudol som čo spraviť, ale odpaliť ten most. Ja sa z nich fakt poserám. Jaj, to s nami spolupracuje, aspoň myslím, lebo nám povedala this way quick. Lebo ja som sa divil, že oni po nej nestrieľajú. A kurva. Ona sa strhla taká vlna sračík, že neviem čo sa deje, ale iba viem, že máme... Lekárničku. Čo tam bolo, neuzdravenie alebo čo? Aaaa, do skurve. Moment. Dobre, rýchlo most. Blízky most. DO PIČE! OK. Tak toto bol celkom dosť solidný fail, pravdu povediac. Ale dobre, ešte raz ideme k tomu skurvenému mostu a dúfajme, že tentokrát ma zase neprejde obrnený transport.
Ako hej, pokusil sa o to 4 krát, ale no čo raz mu to skrátka muselo vyjsť, úprimne. Ok, dnešná epizóda, pokiaľ mi to teda pamäť dovolí, bude 3/4 hodinová, keďže mám voľných iba 22 giga a pravdepodobne by som nemal mať toľko hier nainštalovaných, že? Dačak. Do skurvenej. Nebude žiť. Počkaj, ja strán zase do vlastného, robíte si zo mňa piču. Dobre, nie je tu nikto, kto by mohol robiť problémy. Dobre, berem to späť. Počkaj, nemôžeme tým gulometom odjebať tú helikoptéru. Ako, prečo nerobia takéto NPC-čka v ostatných hrách? To hovorím hlavne Ubisoftu, okej. Ktorí si toto video aj tak nepozrie, aj tak mi nerozumejú, ale... Ja by som tam kľudne dal titulky na to typu Ubisoft. Mohli by ste prosím... dať inteligentnejšie NPC-čka, keďže neviem, aké sú NPC-čka vo Far Cry 6, keďže... Paláme! EPIO! Prosím, nech to vybuchne, keď ište len transport. Á, píče. Pa, pa! Yeah! OK, most máme hotový. A... lekárničiek máme... 4. Čiže, teraz si to uložím a ideme na sklad to vyvesiť a máme ďalší kus, kus lokácie, píče, jak sa tomu hovorí. No, ďalší kus lokácie máme zabratý. Mám také menšie podozrenie, že sme asi v piči, keďže tento most je odjebaný, von sa už nedostanem tým pádom. Čiže buď som slepý... alebo to musím dokončiť na ten posledný záťah, na ktorý mám šancu. A môžem mať 5 tipkov, lenže... Kurva fix. Stand your ground. Fall back. Ja už som sa zlako, že nejaký kokot strieľa do mňa, ktorý je môj vlas. Že ja sa na to nevyserám.
Ok, uzdravovať ich nebudem z dôvodu... Lebo jak si mal... Mám poslednú lekárničku. Výborne, výborne. Zatiaľ to ide podľa... No, povedal by som plánu, ale... Do piče! Rýchlo kanalizácia, kanalizácia, kanalizácia. Dáček. Do piče. Ja som si uvedomil na poslednú chvíľu, že vlastne to môže odjebať aj ten nákladák. Ne, tam nejdeme. Na to sa ja jebem. Prečo nemôžu ostatné barely proste vybuchnúť? Tak by mi to celkom uľahčilo robotu, pravdu povediac. Tak hej, ďakujem Kokotovi, že sa mi jebe presne do rany. A ďakujem developerom, že nemôžem dať tým Kokotom, čo sa mi jebu do rany, team kill. Toto je taká ani hovno situácia. Dobre, máme 3 lekárničky, čiže jedného oživíme. No a ďalšie majú smolu, myslím. Aj tak hej, som rád, že mi telefón oznámil, čo som si zabudol, jak si zapnúť vibrovanie. Počkaj, počkaj momentiček, potrebujem ísť do kanalizácie. A vyvesiť vlajku potom z dôvodu, lebo toto je celkom dosť zapeklitá situácia a pri mojom šťastí sa môže kedykoľvek hocičo posrať. Dobre, máme 2 lekárničky. Teraz som sa zdlako, že ten kokot hádže granát, ale iba ukazuje, že majú ísť za ním a to boli jeho posledné gestikulácie, ktoré spravil. Čiže okej. Okay. Ideme do skladu. Do Amazonu a potom... A drž hubu, alebo vaša skriať z tej skúvenej zbrane do piče. Kudy tudy do skladu. OK, dám ti healing a pokiaľ ma sklameš, tak sme v hajzli. Z dôvodu poslednej lekárničky, ktorú mám u seba. Prečo som videl moje postave na chvíľu do hlavy? Ja 27 nábojov, tak proste nechajte. Ladies and gentlemen, we got a problem here. Ani hovno. Ne? Thank you.
Ja keby som mal tú lekárničku, tak som fakt v piči. Kurvý syn, on normálne odjebal moje jednotky. V preklade nie sú tu nejakí homies, ktorí by si povedali, že chcú byť hrdinovia. Mám podozrenie, že asi nie. Toto je veľmi zlé. Počkaj, ako to, že to pred tým vybuchlo? To som si pomohol, by the way. Ale vec by mi pomohlo, keby som tu našiel nejakých rebelov, ktorí by mi pomohli s mojou veľmi zapeklitou situáciou. Topi... Výborne, bal som sa sem iba kvôli tomu, aby som prišiel o život. Skoro. Som na seba fakt kurva hrdý, že toto bolo úplne zbytočné. Výborne. Čiže som sa sem jebal iba kvôli Ale počkaj, dvoma. Tak to je inak, keď sme sa sem jebali kvôli dvom lekárničkám, čo... Jednu som použil na seba, tú druhú použijem asi tiež z dôvodu... What the fuck? Kam sa to kurva jebem? Výborne. Úplne to stálo za to, že ma skoro zabili. Dostanem maximálne lojálnosť, že? A takto som prišiel o poslednú lekárničku, aby som ju použil na nejakého typka, ktorý vyzerá ako celkom silný rebel a faktom je, že asi nebude. To je úžasné. To je fakt, kurva, skvelá. Mohol som si zobrať odstreľovačku, ale úprimne bolo by do nej pár nábojov a radšej budem mať samopal, s ktorým dostrelím ako odstreľovačku, ktorá im zaistí jasnú smrť na jeden hit možno, ale... Au. Výborne. Prečo som počul zvuky, že ho niekto zaškrtil a pravdepodobne je teraz mŕtvy. On to prežil? To som je... Veci, ale našli sme ďalšie lekárničky, čo je good. Dobre, máme jedného hrdinu. Respektíve hrdinu, ktorý má po boku spoločníka, ktorý... ...pravdepodobne niečo chce dokázať. No tak, môžeš prosím ťa skapať? Veľmi by si mi tým pomohol. A
Ako hej, pomohol by mi aj ten kokot, ktorý je so mnou v tý... Ne, ktorý je mŕtvý. Dobre, nie sme na tom až tak zle. Zase budem za hviezdu, ktorá vyvesí vlajku. Misie dokončená. Nádhera. 14 minút. No ako to pravdepodobne sedí, keďže som sa jebal aj s tými ostatnými misiami. Nádhera. Čiže čo k tomu povieš? Excellent. Controlling the warehouse puts us in a good position. Výborne, som rád, že si rolo. Čiže OK. Dúfam fakt, že mi nahrávalo zvuk, ale pravdepodobne som to kontroloval trikrát, čiže zvuk z mikrofónu by mal byť pravdepodobne nahratý, takisto ako aj z hry. Čiže OK, toto by som to pre dnešnú epizódu na hru Freedom Fighters ukončil. A nič sa s vami ľúči a serus.